Priatelia, pred dvoma týždňami sme tu v tomto našom štúdiu robili veľkú finančnú zbierku na život zachraňujúci liek pre malú miliónovú Líviu. A v túto nedeľu vám v súvislosti s touto zbierkou chcem oznámiť obrovské veci. Buďte prosím spolu s nami pri tom v slávnostnom adventnom 7. nebi už túto nedeľu o 20:35 na Jojke.